Monza, Sina, Ritarda Čeha, Roberta Čeha na Fordě Fiesta R. Hec! Poďte páni medzi nás. Ja o vás viem, že je to prvá sezóna v tejto fieste. Ako pokračuje proces zoznamovania? Dá sa povedať, že sezóna sa nám chýli už ku koncu. Darí sa zrýchlovať? Ide to dobrým tempom? Ide to dobre, no dúfam, že to bude ešte raz lepšie, no ale máme sa čo učiť ešte. Budne, učiť sa čo najlepšie. Budeme držať palce a pevne verím, že pri tom dostávaní do cieľa sa podarí aj dobrý výsledok. Budeme pokračovať za malú chvíľu. Na rámu pozrieme opäť ďalší Ford Fiesta.